Lesnícke dni 2012 začínajú 19. apríla na Zvolenskom námestí. Ťahákom bude pokus o zápis do knihy slovenských rekordov v maľovaní lesnej mozaiky a hľadaní lesníckych kešiek. Nezabudnite si foťák, práve pre vás je pripravená súťaž Lesnícke dni vo fotoobraze. Príďte si postaviť vlastnú vtáčiu búdku, pohľadkať psíka, sokola alebo orla. A prídu aj herci, folkloristi a speváci, okrem iných aj Lukáš Adamec. Stretneme sa tu na Zvolenskom námestí. Lesnícke dni 2012 začínajú 19. apríla na Zvolenskom námestí. Podujatie sa organizuje pod záštitou Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky.